Toto už bolo lepšie, viac cíli a trošku vyššie si videl. Hej, zvyšia. 0,15. 0,15. Vyššie, vyššie, zvyššia. Ťahám ju dole. Pozor. Trošku vyšší na docamku, hej? Na vystretú ručku. Pekne zatlačíme. A už sa priprav na stred. Fú, 0,30. No, toto sú najhoršie returny. Pod nohy, presne na stred. Hráč podá, proste nestihne sa ešte ani pozrieť pred seba, už lopta letí naspäť. Toto je účinné veľmi. A už sa priprav, stred. Out. Tomi. Toto. Tlačím do zeme, volej. 15,30. Čiara. 15,40 pod nohy return. Nič, Samko, to ani my starí nevieme zahrať poriadne, nebude to, len nastavíme raketu do toho. A už sa priprav. Out. 30,40. Out. Hej, v kľude, opatrne. Out. Zhoda. Vďaka Bohu. Išla pekne, to mi ale bola vzadu. Výhoda. Pekne. Tomáš začal hrať taktiku pod nohy. Každý úder skoro. Hop. Je dobrá. Ale. Pekne to mi. Bol auto, ale pekne. Ako vybehol, ja som myslel, že to nedobehne. Pekne. Zhoda. Dobre, tak to má byť. Poď. Výhoda. No, ideme. Pekne. A už sa priprav, Samko, na stred. No, to bolo na hrane. Zhoda. Možno, že by bol autík tesný, hej? Treba pozerať. Musíš, Samko, vždycky odohráš a musíš naspäť ísť. Išla divne, ako onu trafil, hej, ako smeč trošku, ale buď bola tesne, alebo začala padať. Nič, vždycky ustupuj dozadu. Odohráš a naspäť rýchlo. Vyššie, to je strašne nízky nádod, Samko. Vystretá ruka hore. Výhoda. Dva jedna.